ale prikladať, vytiahnuť oheň. Thank you.
Martin Rázus, Povstalecká. V tom rušnom, krvavom auguste 1944 volali naše rodné hory po nociach prelietadlá povstalecké signalizačné vatrie klásť. Do boja vyzývala vlast. Šli muži, ženy, s dlaňou v dlani. Šli chlapci, gulometmi ovešaní a mnohí, Bože, takí mladí. No odchádzali odhodlaní pre slobodu aj so smrťou sa spriateliť. A na miestach bojov od hrebenia nadol vyrástol nový, mohutný les. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj, na tvojich horách nádherný trliak, údolí šumí vôbecný raj. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj, ako raj. Slovenské národné povstanie sa zapísalo zlatými písmenami nie len do dejín nášho národa, ale aj do dejín európskych ako protifašistický odpor, neprehľadnutelný historický fakt. 80. výročie Slovenského národného povstania je pre občanov Slovenska sviatkom, ktorým preukazujeme úctu základným hodnotám našej novodobej štátnosti. Oslavám Slovenského národného povstania sa vyjadril aj prezident Slovenskej republiky, pán Peter Pellegrini, a zdôraznil, že povstanie patrí k najvýznamnejším historickým milníkom našej histórie. Také musia byť aj jeho oslavy. Dôstojne, patrične, úcte, tak významnom výročí, ako je Slovenské národné povstanie, bez obmedzovaní občanov účasti na nich. Povstanie sa stalo súčasťou druhej svetovej vojny, ktorá priniesla ľudstvu obrovské tragédie na ľudských životoch, ale aj materiálne škody. Len politická múdrosť predstaviteľov štátu môže rozhodovať o budúcnosti občanov našej domoviny. Vážení prítomní, chráňme si mierový odkaz padlých a zahynulých v koncentračných táboroch, aby sa už hrôzy vojen neopakovali, aby žiaden vyhasnutý život za našu slobodu nebol zabudnutý a zbytočný. Svet, nie svet, ale ľudia, z tohoto sveta sa z vojen nepoučili, alebo sme všetci už zabudli. Mocným tohoto sveta na živote obyčajných ľudí vôbec nezáleží. Naše životy sú pre nich bezcenné. Dokedy sa budú ešte naplňať cintoríny a potom budeme stavať pomníky generálom? Po tieto dni sa občania stretávajú pri pamätníkoch a hroboch padlých a s úctou spomínajú vojnové udalosti, ktoré priniesli pre národy toľko utrpenia, vyvolaného fašistickým režimom. Hej, hora, hora,
piesňami sme dnešné stretnutie ukončili. Ďakujem vám všetkým za účasť a dúfam, že v budúcnosti tá účasť bude oveľa väčšia, ako to bolo doposiaľ. Ďakujem vám.